Dnes varíme mäsové guľky s orechami a s peneným maslom. Na rozohriatú pánvicu so slnečnicovým olejom pridáme nakrájené šalotky, 2 stručky cesnaku, lístky špenátu a dochutíme morskou solou a čiernym korením. Všetko jemne opečieme, preložíme do mixéra, zalejeme trochu mlieka a zmixujeme. Do suchého chleba s mliekom pridáme rozmixovanú zmes aj s pomletým mäsom a rukou ju premiešame. Dochutíme morskou solou, čiernym korením, nastrúhaným syrom a zo zmesi vytvarujeme guľky, ktoré vložíme do horúcej vody. Na pánvici s repkovým olejom necháme speniť maslo a nasypeme orechy, ktoré jemne opečieme. Guľky z vody povyberáme, osušíme, vložíme na pánvicu a polievame speneným maslom s orechami. Servírujeme. Guľky polejeme orechmi s maslom, ozdobíme nastrúhaným syrom a lístkami majoránu. Dobrú chuť, priatelia!